Srdečne vás pozdravujeme. Ako prvý vám prinášame rozhovor s novým protosynkelom Košickej eparchie, otcom Jaroslavom Lajčiakom. Sláva Isusu Christu, otec Jaroslav. Sláva Bohu. Vo veku necelých 35 rokov ste sa stali najmladším protosynkelom alebo generálnym vikárom v rámci katolíckej cirkvi na Slovensku. Aká bola vaša prvá reakcia, keď vám vladyka Milan povedal, že vám chce zveriť takéto dôležité poslanie v našej eparchii? Tak priznám sa, že som nevedel, že som najmladším protosynkelom, teda generálnym vikárom na Slovensku. Ma to aj teší. Vladyka Milan, keď mi oznámil, a teda keď sme sa rozprávali práve o tejto veci, tak priznám sa, že to bolo už dávnejšie, asi také 2 roky dozadu, keď mi spomenul, že by potreboval teda niekoho, kto by sa možno ujal tohto úradu. A bolo to také prekvapenie na obidvoch stranách, lebo vladyka Milan, keď o tom hovoril, tak on nečakal, že ja mu poviem, že ja som aj ochotný vrátiť sa naspäť domov na Slovensko. A zase z mojej strany, ja som nečakal, že mi ponúkne takúto funkciu alebo takúto úlohu v našej eparchii, takže bolo to také vzájomné, milé prekvapenie. Ja si myslím, že aj na jednej, aj na druhej strane. Ja som pochodil svet, som bol teraz 9 rokov v Taliansku a všetko toto, čo som dokázal, tak som vlastne ja dosiahol vďaka vladykovi Milanovi. Takže ja som akože prijal aj túto úlohu práve aj s tým, že bude to pod jeho požehnaním, tak ako som všetko, čo mám, dosiahol práve vďaka nemu a sa na to veľmi teším. Keď som mu povedal a bavili sme sa o tom, že som mladý, tak mi povedal, že on mal 34 rokov, keď sa stal biskupom, takže som už nemohol oponovať a teda som nemohol povedať, že to nepríjmam alebo s tým nesúhlasím. A som veľmi rád a myslím si, že aj táto úloha a teda pomoc našej miestnej cirkvi a hlavne jemu, že to bude na Božiu slávu. Dnes sa mnohí ľudia zo Slovenska sťahujú. Vy sa naopak vraciate po 9 rokov domov. V Taliansku ste najprv absolvoval doktorandské štúdia, neskôr ste tam pôsobil vo farskej pastorácii a zároveň ste prednášal na pápežských univerzitách. Čo vás tiahne domov? Doma je vždy doma. A aj po tých rokoch, je pravda, že 9 rokov som bol v Taliansku, ale ešte predtým, od 2005 roku som už mimo, som bol v Nemecku, potom 2 roky diakon doma. Ale potom znovu som odišiel preč a vždy to je také. Ja som pôsobil aj na farnosti, aj na akademickej pôde, ale vždy človeka ťaha domov. Ja som veľmi rád, že po tých rokoch sa môžem vrátiť tam, do tej cirkvi, ktorá do mňa veľmi veľa investovala, ktorá mi veľmi veľa dala. Tak ako som to už spomenul, to, čo mám, ja som dostal skrze túto cirkev a ja sa cítim aj byť trošku zaviazaný, alebo cítiť povinnosť pomôcť tej mojej cirkvi, ktorá možno má potrebu a ktorá ma znovu prijíma ako svojho syna, ktorý sa po dlhých rokoch vracia naspäť. Čo pozitívne z nadobudnutých skúseností by ste chcel využiť vo svojom novom poslaní? Človek za tie roky načerpa veľmi veľa. Tí, ktorí študovali v zahraničí, vedia veľmi dobre, že nie je to len iba o štúdiu, ale je to o priateľstvách, o kamarátstvách, o jazykových znalostiach, o kultúre. Takže ja za tie roky som načerpal veľmi veľa. Som vlastne zistil aj v Taliansku, aj v Nemecku, že ten svet je taký maličký. Mal som spolužiakov, môžem povedať, z celého sveta. Keď som bol či už v Indii, alebo v Austrálii, na takýchto miestach, potom si človek uvedomí, že svet je malý. A vlastne to všetko, čo som vlastne načerpal, tú univerzálnosť cirkvi, tak toto možno by som chcel využiť, tie moje poznatky na úrovni spoločenskej, kultúrnej, vzdelanostnej, akademickej, duchovnej, využiť práve tu vo svojej miestnej cirkvi. Cirkev nestárne, aj keď má už viac ako 2000 rokov. Zdôraznil to aj pápež František, keď pripomenul, že všetko, čoho sa Ježiš dotkne, stáva sa mladým, stáva sa novým a naplňa sa životom. Túto skutočnosť my môžeme vidieť aj na živote grécko-katolíckej Košickej eparchie, ale aj na vás, jej novom protosynkelovi. Ako teda vníma nový generálny vikár, budúcnosť, ale aj prítomnosť grécko-katolíckej cirkvi na Slovensku?
Povedali ste, že cirkev nestárne, je vždy mladá. Nielen pápež František, ale ja si vždy pamätám slova ešte už svätého otca Jana Pavla II., ktorý bol starý, fyzickou chorobou zgniavený, ale vždy hovoril, že je v ňom mladý duch. Máme vladyku Milana, ktorý už má 60 rokov, ale vždy je mladý duchom. A ja som vždy bol taký, som sa nechal vždy ním osobne inšpirovať práve tým mladým duchom, ktorý v sebe má, tým, že dokázal ovplyvniť a povzbudiť práve mladých ľudí, ktorí sú budúcnosťou cirkvi. Poslední pápeži práve tam vkladajú dôraz, že vy ste budúcnosťou cirkvi. Ja som mladý, cítim sa byť mladý nielen telesne, ale aj duchovne. A chcem naďalej pokračovať v tom, čo už vladyka Milan začal. Myslím si, že s ním spolu dokážeme povzbudzovať a ísť ďalej aj v tej línii omladzovania tej našej cirkvi. A keďže som grécko-katolíkom, tak práve naša východná špiritualita má čo ponúknuť aj v dnešnej dobe mladému človekovi, ktorý ovplyvňovaný mnohými vecami, ktoré mu ponúka svet, dokáže nájsť to práve aj u nás, teda v našej miestnej cirkvi. Ja by som toto akože aj v tom videl, tú našu budúcnosť v Bohu, ktorý je vždy blízko človeka, Bohu, ktorý pomáha, Bohu, ktorý vedie mladého človeka, ktorý nie je iba nejakou vecou na okraji, ale je to hybnou síľou, ktorá aj mladému človekovi dnes dokáže pomôcť nájsť ten pravý smer a zmysel v živote.